Bod číslo 3, návrh na predĺženie nájmu nebytových priestorov v objekte miestnej klinice na Rodinnému centru Macko. Poprosím o úvodné slovo pán Kašuba. Ďakujem za slovo. Čiže Rodinné centrum Macko, to nezisková organizácia, má v nájme nebytové priestory v objekte miestnej knižnice na Sekurisovej ulici. 10-ročný nájom im končí 31.10. tohto roku, preto si požiadali o predĺženie, majú záujem tieto priestory naďalej využívať, že majú záujem ďalej pokračovať v nájme. Komisia legislatívno-právna a ekonomická súhlasí s nájmom. Tento nájom je navrhovaný na dobu 10 rokov a vlastne za tú nezmenenú sumu, ktorú mali doteraz. Ďakujem pekne za úvodné slovo, otváram diskusiu. Nikto sa nehlási. Otváram diskutovať pani návrh komisie, prosím návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dúbravka schvaľuje predĺženie nájmu nebytových priestorov v zmysle predĺženého materiálu bez zmien. Ďakujem pekne. Prezentujte sa a hlasujte. Za 23, 0 proti, sa zdržalo, uznesenie bolo prijaté.